Dobrý deň. Vítajte na bratislavských hradbách na Tibare. Toto je jeden z našich najlepších drinkov Mango Matcha Shake. Pozostáva z mangového džusu, z pomarančového džusu a z práškového čaju matcha. Tibar je taký môj stánok, kde predávam čaj, predávam tu dobré víno z Modry, ale aj od inakiaľ. A môžete si tu pozrieť, je tu krásne pódium, môže sa tu konať rôzne zaujímavé podujatia. Ak budete chcieť využiť nejakú voľnú chvíľku, môžete si tu sadnúť, dať si dobré vínko, dobrý čaj v príjemnej atmosfére na hradbách oproti domu svätého Martina. A dá sa sem vlastne prísť z troch strán. Buď od Kapitolskej, alebo teda od Ventúrskej, cez úzkú uličku, cez Prepožskú, alebo túto od domu svätého Martina. Alebo napokon môžete prísť kľudne aj zo Židovskej, ponad Lávku na hradby. My sa nachádzame momentálne vo vnútorných hradbách. Nech sa páči, môžete si dať náš špeciálny drink.